Dnes malo trochu pršať, no trochu. Ako prvé sme sa rozhodli ísť do manga shopu, ale po ceste sme samozrejme museli dať frappe v Starbuckse, lebo však priorita číslo 1, kofeín a Instagram story. A potom extrémny dážď, vonku doslova potopa, ja premočený úplne, že totálne v topánkach som mal akvárko, voda nám tekla po rukávoch, mapy nefungovali, no proste úplná topka. Stracili sme sa. Nakoniec sme ten obchod nejako našli. 4 poschodia čistého anime raja. Figurky, manga, proste všetko, čo si pod tým vieš predstaviť. Potom, ako sme to celé pozreli, tak sme si kúpili nejaké snacky, ktoré boli fakt, že výborné. A večer sme dorazili k Sensoji chrámu. Fakt krásne, celé vysvietené a super vec, že sa tam môže ísť aj v noci. Po celom dni sme sa vrátili späť do Shinjuku, vo Family Marte sme si kúpili rôzne snacky a na hoteli sme spravili ochutnávku. No takže tak, deň plný dažďa, chaosu a jedla. Ak chceš vidieť, ako to celé dopadlo, pozri si celý vlog, stojí to za to.